ste všetci? Ohoj, nazdar, Miňko. Nazdar, Karči. Tak čo, akú fajnú tu máme dneska na obed? Joj, budeš mať debičko v papuli. Pripravil som perkelt z austrálskych, jak sa hovorí, králikov. No, môže byť. Karol, ty si už niekedy uvažoval o tom, že by si svoj život posunul akože úplne iným smerom? Ale v mojom živote je smer jasný. Z vrchu, cez pažerák, dole do žalúdka. A keď o tom hovorím, dones mi rovno dupľu. Ty nevieš, čo je dobré. Karči, no a čo nového na fizlici?